Dobrý deň, volám sa Váca Baníková a som účastníčkou kurzu Život na pravej strane. Čo mi tento kurz priniesol? Na základe výzvy Jirka Mazura, Biznis výzvy, kde sa jedná o projektové riadenie, Paretovo pravidlo 80/20 a analýzu ABC, musím povedať jednoznačne, že tento kurz je pre mňa veľký posun vpred. Veľmi mi vyhovuje, že tam Jirko dal konkrétny návod, konkrétne kroky, ktoré treba dodržiavať vo svojom biznise. Jasné, že aplikovať to na svoj biznis. Mne osobne veľmi vyhovuje tá výzva k akcii a taktiež, že je tam nejaký dátum, dokedy to treba vyhotoviť, spraviť, pretože naozaj z tej zóny pohodlia máme aspoň nejaký taký posun, že správ to a bude lepšie. Musím povedať, že dodržiavaním vlastne tých pokynov, návodov, krokov a aplikovaním do môjho biznisu sa ten biznis naozaj krásne posunul na tú pravú stranu. Získala som čas na základe prvej analýzy, hneď 2 hodiny denne, čo je akože úžasné, ktoré môžem teraz venovať biznisu. Získala som nezávislosť väčšiu, sebarealizáciu. Môžem potvrdiť napríklad tým, že som splnila nejaké tie výzvy, dostala som možnosť, Jirko ma pozval, aby som sa zúčastnila webinárov ako hosť, čo bola pre mňa ohromná česť a veľká výzva a tiež vlastne som nabrala obrovské skúsenosti. Získala som vlastne slobodu, môžem si viac rozhodovať o svojom čase a v konečnom dôsledku jasné, že tie peniaze, tam sa to tiež prejavilo a musím povedať, že na základe nejakých pákových efektov sa mi ten vklad do biznis verzie už mnohonásobne vrátil už v tejto fáze kurzu. Čo sa týka vlastne biznis výzvy, kde som teraz aplikovala pravidlo 80/20 a analýzu ABC. Takže v prvom rade som sa zamerala na všetky projekty, ktoré mi bežia. Nejakým spôsobom som ich zanalyzovala, koľko im venujem času, koľko vlastne stoja ma nákladov, aké sú z toho zisky a v podstate na základe tejto analýzy mi vyšlo, že sa budem zamerávať len na 2 projekty, ktoré mi naozaj v konečnom dôsledku prinesú 80% zisku. 2 projekty sú úplne minimálne ziskové, čiže tie nejakým spôsobom odsúvam preč. Ďalšiu analýzu som si spravila na môj čas, ktorý vlastne trávim kvázi v práci, výkonný čas. Tu som bola prekvapená, že až 35% času trávim administratívnymi činnosťami, obslužnými činnosťami. Človek ide do banky, robí prevody, niečo založí a naozaj na základe tejto analýzy som sa rozhodla, že tieto činnosti budem delegovať, príjmem nejakú asistentku a tých 35% času budem venovať novým projektom. Kalkulačku v ruke, jasné, treba mať, prepočítavať a tým analýzam. Pretože naozaj, keď to človek hodí na ten papier a preráta na tej kalkulačke, tie čísla vyjdú úplne ináč, ako si to sami myslíme, že to v skutočnosti je. No a ešte som zanalizovala svoju obchodnú činnosť. Rozdelila som si klientov podľa tej bonity na ABCD a jednoznačne v mojom prípade mi vyšlo, že klienti bonity A 15% klientov mi robí 63% zisku, kdežto trebárs bonita C 40% klientov mi robí 5% zisku. Takže jednoznačne zameranie na bonitných klientov. Tento týždeň sa mi to potvrdilo. 3 dní som 90% času venovala príprave na 2 bonitných klientov. Robila som si podklady, prípravy a všetko a v
Včera som ich získala a musím povedať, že zisk z nich bude 80% môjho zisku za posledné 3 mesiace, takže krásne funguje Paretovo pravidlo a analýza zamerania na bonitu A. A čo mi celý kurz vlastne priniesol? Vlastne naozaj zefektívnila som si všetky činnosti, procesy, projekty prebiehajúce v mojom biznise, čo ma veľkým spôsobom posunulo na tú pravú stranu a získala som všetky tie faktory, čas, slobodu, nezávislosť, sebarealizáciu a v konečnom dôsledku aj tie peniaze, ktoré si naozaj môžeme teraz nejakým spôsobom užiť. Takže ďakujem veľmi pekne Jirkovi, jemu geniálnemu online programu Život na pravej strane a vrele odporúčam úplne všetkým, pretože Jirko je človek z praxe, ktorý si všetkým prešiel a sú to reálne skúsenosti, podané naozaj v jednom celku a sú to veľmi hodnotné informácie. Takže ešte raz ďakujem. Pekný deň, majte sa.